Ďalšou novou tvárou v Skalickom zastupiteľstve je Ľubica Bučková, ktorá kandidovala za volebný obvod číslo 4. Získala v rámci neho v poradí štvrtý najvyšší počet voličských hlasov, 330. V podstate ten impuls vznikol úplne náhodou, kedy som sa dozvedela, že pani Anna Mierna chce kandidovať za primátorku mesta Skalice a táto správa bola pre mňa natoľko potešujúca, že som ju chcela veľmi podporiť. A v podstate to vyplynulo tak, že asi tá podpora bude najlepšia, keď v podstate aj ja pôjdem kandidovať za poslankyňu. A vám to vyšlo? Na prvýkrát hneď ste sa dostali do mestského parlamentu. Tá oblasť, v ktorej by ste sa vy osobne chceli angažovať, alebo o ktorej si myslíte, že by ste boli prínosná, kebyže sa v nej angažujete, je aká alebo aké sú? Určite sa chcem angažovať hlavne, čo sa týka rodín a detí. Nakoľko v podstate aj ja mám deti a teda aj vediem takú zdravú prevádzku, takže určite toto všetko z toho bude vyplývať, že by som veľmi rada v týchto oblastiach sa angažovala, čo sa týka priestranstva pre deti a hlavne teda čo sa týka, že by som veľmi chcela zmeniť ako prvé, tak trošku stravovanie v materských škôlkach pre deti. Najskôr chce navštíviť stravovacie prevádzky materských škôl a ponúknuť vlastné skúsenosti pri príprave pokrmov pre predškolákov. Viem, že sú tam samozrejme sa musia zachovávať nejaké normy a tak ďalej, ale samozrejme normy sú to, že sú to nejaké suroviny, ale tie suroviny sa dajú rôzne kombinovať a dajú sa robiť zdravé veci a chutné veci. Novozvolená poslankyňa vyštudovala na súkromnej vysokej škole v Čechách s titulom bakalár, marketing a management. Predtým, než začala s vlastným podnikaním v Skalici, pracovala v oblasti obchodu, marketingu a eventov, čo korešponduje s jej záujmom pracovať v komisii pre kultúru, cestovný ruch, miestne tradície a družobné styky. Tá kultúra je mi strašne blízka, tá gastronómia a tady tieto veci, tak určite to bude tá kultúra, cestovný ruch. Ľubica Bučková je 34-ročná podnikateľka, ktorá do mestského zastupiteľstva v Skalici kandidovala za politické subjekty, obyčajných ľudí a nezávislé osobnosti, Slobodu a solidaritu a Novú.